Vítajte pri dnešnom podcaste. Máme tu oficiálne prvého hostia. Adi, ahoj. Ahoj. Ty sa voláš na Instagrame 600 nedelie, ľudia ťa takto môžu poznať. Voláš sa teda Aďka Borková a si teda popôrodná dula. Venuješ sa aj laktačnému poradenstvu, robíš rôzne webináre, pracuješ so ženami v období po pôrode. Vieš nám to približiť, čo ťa k tomuto viedlo a čomu všetkému vlastne sa venuješ? Jasné. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Ja som veľmi rada, že tu môžem takto s vami byť a šíriť témy, ktorými žijem a ktoré proste mám rada. No tak skúsim povedať taký príbeh a aj predstavím to, že čo to vlastne popôrodná dula je. Lebo predpokladám, že väčšina žien, ľudí pozná duly bežné a tí, čo nepoznajú, tak aj k tomu sa dostanem. Ja mám 2 deti. A v podstate k tejto práci ma priviedlo asi prvé tehotenstvo, môj prvý pôrodný zážitok. I keď ešte som tú prácu vtedy nerobila. Moja dcera má 9 rokov a už vlastne pri tom prvom tehotenstve som ja zisťovala také veci, ako že čo je to dula, pôrodná asistentka, že môžem rodiť v pôrodnici napríklad s dulou, že ma môže sprevádzať, že nielen partner. A vlastne tam sa to celé tak začalo otvárať. A vlastne ten prvý pôrod bol, rodila som pri Prahe s dulou a s partnerom, teda, ktorí ma sprevádzali. A bol to teda zážitok, ako pre každú ženu pôrod je, transformačný a tak ďalej. A po niekoľkých rokoch, keď vlastne moja dcera mala 4 roky, tak som sa nejak tak rozhodla, že OK, je čas na ďalšie dieťa. A vtedy sa mi otvorili vlastne také tie obzory, že dobre, ale ja vlastne nemusím rodiť len s dulou, že máme tu už aj nejaké iné možnosti, ako rodiť s dulou v pôrodnici, ale že máme tu aj iné možnosti. A vlastne ten druhý pôrod bol domáci. A ja vlastne pri obidvoch tých pôrodných zážitkoch som zisťovala, že super, pripravujeme sa na pôrod. Ja som bola nadúpaná proste pri obidvoch tých tehotenstvách na ten pôrod, ako na tú big proste senzáciu. Ale vlastne po tom pôrode prišiel dosť veľký prepad, akože hlavne po tom prvom, kedy som bola veľmi neistá. Mala som popôrodné úzkosti, ktoré mi teda nikto nediagnostikoval, pretože som nešla nikam s tým. Takže prvé 2 roky toho materstva ako prvorodička a po tom prvom pôrode boli pre mňa, že ja som sa bála výjsť z domu, že keď mi bude plakať dieťa, čo ja budem robiť. Kojila som svoju dcéru 2,5 roka, 2 aj 3/4. Ale ten prvý rok som mala pocit, že ona vlastne je chudá. Ja som ju videla ako chudučku. Ja keď teraz vidím tie fotky, tak viem, že nebola. A všetci mi hovorili, že všetko je v poriadku. Ale ja som si neverila dostatočne, že mám dostatok mlieka, že všetko robím správne. No a keď som si to vlastne tak pretransformovala do toho druhého pôrodu, kde už som teda rodila s pôrodnou babicou a doma a moja dcera tam bola jedno s druhým, tak som zistila, že naozaj aj po tom druhom pôrode, i keď som už bola vyrovnanejšia alebo proste pripravenejšia, tak mi chýba tá popôrodná starostlivosť. Že ja vlastne chcem niekoho, kto príde ku mne domov a bude sa o mňa starať po pôrode. Lebo ten partner, to je skvelé, keď nás podporí a navarí a uprace a ako keby nejaká tá záťaž sa na ňoho presunie. Ale je to muž, ktorý proste nech môže byť akokoľvek chápavý a podporujúci, nevie veľa z tých vecí tak poňať ako žena. Že proste čo prežívaš, čím prechádzaš, že chceš iba zdieľať, nechceš, aby to riešil, nechceš rady, chceš len zdieľanie. Presne. Takže toto bolo v roku 2019, keď sa narodil môj syn. A pamätám si, mal 2 mesiace a ja som volala mojej pôrodnej babici Lenke, ktorej hovorím do telefónu, že počúvaj, kde je nejaká dula, ktorá príde sa o mňa starať. Lebo ona samozrejme ako po porode prišla nejaký ten prvý týždeň, ale už potom nemala na to kapacitu. A hovorím jej, že ja proste chcem niekoho, kto sa príde o mňa starať. A ona, počkaj chvíľku, my už chystáme s ostatnými babicami a dulami vlastne školu pre popôrodné duly, ktoré budú práve vyškolené na toto. Lebo aj oni vlastne cítili, že keď aj sprevádzajú ženy doma pri pôrodoch alebo v pôrodnici, kdekoľvek, že nemajú na to kapacitu a že vlastne nie každá dula, ktorá sprevádza k pôrodu, sa môže starať o ženu aj po pôrode tak aktívne. Hej, varenie, proste upratovanie,
starostlivosť o súrodenca alebo to staršie dieťatko, byť tá podpora aj pre tých partnerov, hej, však aj ten muž prechádza zmenou a kade čo sa deje v ňom. Takže tam niekde to začalo. Chodila som teda do tej školy pre poporodné duly. A ja som si to potom tak poňala ako to, čo vyhovuje mne, lebo sú samozrejme poporodné duly, ktoré chodia čisto len k ženám v tom 6. nedeli a proste tam sa starajú každá už to, čo robí. Hej, každá máme nejako inak tie služby. Ale mne dávalo zmysel starať sa o ženy už v tehotenstve. Pretože tá neistota, že mám malé brucho, veľké brucho, čo mi povedal gynekológ, je toto OK, všetky tie informácie, ktoré sa valia na tú ženu, nevie si vybrať tú cestu, takto, toto môžem odmietnúť. Čo ak poškodím svoje dieťa? Hej, a toto, že vlastne je fajn pre ňu, keď má niekoho, kto rozumie, kto jej ušetrí čas, môže jej poradiť, pomôcť, nasmerovať ju a ukázať jej možno to, že tu máš tieto možnosti a poď si ty vybrať, čo ti vyhovuje. A mňa strašne baví vlastne podporovať ženy v takej tej ich jedinečnosti. Hej, že ja mám aj klientky, ktoré napríklad sa rozhodli nedojčiť, ale starala som sa o nich po pôrode, lebo to neznamená, že ja som dojčila, tak teda všetky musia. Hej? Že vnímam to tak, že každá žena potrebuje tú podporu. Takže potom som si vlastne vymyslela časom projekt 600nedeli.sk, mám tam nejaký blog, robím webináre. Väčšinou ja som taký typ, že ja idem ako keby s tými témami, ktorými žijem. Takže aj tie webináre sú vždy tak, že čo aktuálne som ja riešila, alebo klientky, ktoré riešili, alebo teda ženy. A organizovala som 4 roky podporné skupiny materstva, matkovanie. A vlastne tam to bolo tiež o tom, aby ženy nematkovali samé doma s tými svojimi deťmi a s tými svojimi strachmi a všetkými predstavami, ale aby išli proste medzi ďalšie ženy a podporovali sa, starali sa o seba a takú ako peknú komunitu, aby to vytvorilo. Takže tak. Máš za sebou krásny príbeh, svoj vlastný. Akože je veľmi málo žien, ktoré nejakým spôsobom podporujú ženy na tejto ceste, ktoré by sa nedostali k tomu cez svoju vlastnú skúsenosť. Že je strašne málo. Poznám síce takú dulu, ktorá sa stala dulou predtým, ako bola matkou, ale to sú podľa mňa že výnimočné prípady. A veľmi som sa videla aj v tvojom príbehu, pretože som to mala veľmi podobne s tým obdobím po pôrode, že ma to dosť prekvapilo a jedna vec je, že my ako ženy, podľa mňa v našej spoločnosti, málo vieme o tom, že tá príprava k tomu pôrodu a k dojčeniu je dôležitá. Mám pocit, že už sa to akoby tak rozširuje medzi tú spoločnosť, že už ženy chápu veľakrát to, že tá príprava je síce krásna toho priestoru a celého toho materiálneho okolo bábätka, ale že vlastne je oveľa dôležitejšia tá príprava vnútorná a celkovo na to, tá informovanosť na to materstvo, na ten pôrod, na to dojčenie. Ale podľa mňa je strašne malinko žien, ktoré by sa venovali a vzdelávali ešte predtým, ako sa stanú matkou, o období 600 nedelia. Čo sa deje v tele ženy po pôrode? To je taká primárna asi otázka, ktorou by som teda začala. A či sú nejaké špecifické potreby u tých žien po pôrode, na ktoré treba dbať? To je veľmi dobrá otázka. Rada na ňu odpoviem, lebo stále teda platí to, že ženy si tak už uvedomujú počas tehotenstva, že OK, som plačlivá, alebo niečo som citlivejšia možno ako som bola. A niektoré, čo im viacej jedia, alebo viacej sú spavé a teda. Ale zabúdame na to, že vlastne žena, keď porodí, tak tam je obrovský akože hormonálny prepad. Hej? Že ja nepôjdem do takých tých, nie som samozrejme doktorka, ani gynekológ, pôrodník, ale úplne stačí, že nám keď si uvedomia to, že po pôrode, vlastne tým, že sa to bábätko narodí, porodia placentu a je úplne jedno, akým spôsobom rodia, tak je tam v krátkom čase obrovský hormonálny prepad. Hej, že tá žena potrebuje kvantum akože oxytocínu svojho prirodzeného, aby nejako ustála tú obrovskú zmenu. Hej, že zrazu, není to už len o mne, keď je to napríklad prvorodička, ale zrazu tu mám dieťatko. Hej, sú ženy a je to úplne v poriadku, keď nielenže necítia tú akože zamilovanosť od toho prvého momentu, ako zbadajú to bábätko, ale že napríklad necítia ani, že chcú byť hneď s tým dieťatkom. Hej, že možno majú také, že
fúha, dajte mi chvíľku čas, nech sa akože otrasem. A je to úplne v pohode. Mám z toho trochu husiu kožu, lebo sa mi to stalo vlastne po prvom pôrode. Ale cítila som sa divne. Takže mala som pocit, že pre Boha, veď ona musí byť so mnou a teda. A vtedy, keď ma niekto uvoľnil, že je to v pohode, že sa potrebuješ nadýchnuť. A ja mám napríklad veľmi rada aj pri nejakých párových prípravách na 600 nedelie, že hovorím aj tým partnerom, že akože je to super, že to bábätko je tu a oni sa tešia, chcú fotiť a proste videá a volať rodine a tak, ale že vlastne, veď tá žena tam je. Hej, že ona sa možno na to necíti, možno proste chce chvíľku čas, že není hneď rozjarená a krásne, ako keby sa cítiaca. Takže tá žena potrebuje čas v prvom rade na to, aby vôbec akože uchopila tú zmenu. Ja napríklad po prvom pôrode som sa nevedela vystrieť. Ale nie preto, že by mi niečo som mala s kostrčou alebo ja neviem, s chrbticou, ale ja som cítila až takú úzkosť tie prvé hodiny z toho, že vlastne to brucho tam stále mám, čo som akože vedela, ale fyzicky ma to zrazu tak akože položilo. Presne. Ja som strašne dlho chodila zhrbená, lebo ja som mala obrovské brúško. Fakt, že ja som bola malička, vždy som mala malú váhu a ja som obidve deti porodila, ktoré mali 4300 a 4200 kg. A teraz zrazu celá tá váha, tých 25 vyššie dokonca, už potom som nesledovala, koľko kil som nabrala, vyššie 25 kil to bolo. A zrazu, keď som prišla o túto váhu, presne ako keby, tak. Že ono to takto síce odišlo tým pôrodom, aj bolesti chrbta, aj všetko, ale ja som zrazu proste sa tak zhrbila, že to bolo v momente, ja som sa tak aj sledovala, že jak som chodila takto s tým bruchom, tak zrazu, jak keby zo mňa odišla polovica tela. Presne. A samozrejme je tam aj niečo ako fyziologické, že tie svaly a všetko, ako ja to chápem. Áno. Ale pre mňa to bolo napríklad takéto, že áno, že ja ešte potrebujem chvíľku čas sa akože spamätať z toho, že ako moje telo vyzerá. A teraz áno, do toho je tam to bábätko, ktoré ma potrebuje proste byť v kontakte a tak ďalej. Čiže asi by som povedala, že ten hormonálny prepad a všetko toto je fajn, keď na tú ženu potom akože, že ju vidíme. Že ona potrebuje proste, že je to stále aj o nej, lebo to je podľa mňa akože v našej spoločnosti veľmi také zakorenené hlboko, že zrazu že dostávala tá žena tú pozornosť v tom tehotenstve, poďte si sadnúť a máš všetko a napísa a staráme sa o ňu. A zrazu ona porodí to dieťa a už bábätko. Áno. Ako je bábätku, čo bábätko, už sa bavíme len o bábätku a teraz tá žena je, že som tu niekde. Takže čas na takéto spracovanie tej zmeny a toho, ako sa vlastne ja cítim. Lebo áno, sú ženy, ja napríklad po tom druhom pôrode som sa cítila fyzicky veľmi dobre, bola som úplne, že jasno, idem do sprchy, pohodička, akože pomaličky, ale cítila som sa úplne inak aj fyzicky ako po tom prvom. Ale tak či tak som potrebovala čas na to, že OK, tak už mám 2 deti, už nemám len jedno. Ako budem teraz robiť uspávanie, ako budem teraz hocičo. Takže aj takéto nacítiť si, hej, že teraz čo moja dcéra, ako to vníma, čo vlastne ja v tom celom. A myslím si, že veľmi dôležité, čo je, že aby tá žena cítila po pôrode, že akože, že nemusí taký, možno nemať ten tlak, že už musím toto, lebo už prešiel prvý týždeň, alebo už som doma 2 týždne, už som po 600 nedelí, tak už by som mala. Hej, že mať takú ako keby voľnosť toho, aká je tá dynamika v tej rodine, lebo mám ženy, ktoré napríklad, čo ja viem, po 2 týždňoch po pôrode sú také, že no ale ja už chcem chodiť medzi ľudí, ja chcem ísť kočikovať, ja chcem ísť 2-krát. A ja vždy hovorím, že ono to není tak, že teraz má byť mantra pre všetky, že 6 týždňov som len doma zavretá, nikoho nevidím. To pre Boha vôbec nie. A už vôbec nie, že nikoho nevidím, ale vidím ľudí, ktorí ma podporujú, ktorí mi akože sa o mňa starajú. A keď je žena sa cíti dobre a chce ísť po 2 týždňoch kočikovať, akože kľudne. Lenže ja často stretávam ženy, akože, že podávajú výkon. Hej, že nejdu kočikovať, pretože som vyčilovaná a je mi fajn a idem sa prejsť s tým kočikom, ale väčšina ide tak, že aby som si to odškrtla. Bola som produktívna, už je to dobré. OK, presne jak ja. Ty hovoríš o mne. V tom po tom prvom pôrode ja som do 2 týždňov už sedela s kamoškou na limonáde a chcela som sa odfotiť, aby som to zavesila na Instagram, aká som proste
tá, ktorou som bola. Áno, áno. Že ja som chcela byť stále tá Laura, tá mladá, ktorá bude mladá, proste fresh mamina, ktorá bude všetko vládať, stíhať. Akože mne to tá Miuška vážne umožnila, že ona bola fakt dieťatko, pri ktorej som mohla čokoľvek, ale na druhú stranu ja som na seba vôbec nebrala ohľad. Ja som chcela všetkým ostatným dokázať, že aj mladá mamina si môže užívať život. A zobrala som to úplne za zlý koniec a keď si to teraz zoberiem spätne, tak ja som tam potrebovala úplne iný proces, aký vlastne som si nedopriala vtedy. Áno. Áno. My sa bojíme tej zmeny. Hej, my nie sme veľmi naučené ani ako, že keď sme boli malými dievčatami, tak úplne ako keby tá zmena je taká, že čo to v nás robí, hej, ako že nechceme moc tú zmenu a naozaj to tehotenstvo, pôrod a materstvo, veď to nás proste zmení. Tak. A to je OK, hej, že je aj fajn sa toho báť, že aké to bude, ale ja by som v živote nemenila. Že neviem si predstaviť, že by som nemala deti a neprešla všetkými tými aj krásnymi, ale aj ťažkými vecami, že to je. A presne na toto by som chcela nadviazať, lebo na jednej strane tým, že ja sa tiež vzdelávam veľa v týchto témach, tak vnímam, že to vzdelávanie v tom celom je strašne kľúčové a dôležité. Na druhej strane je pravda, že na to finálne materstvo, na ten pôrod, na ten zážitok sa pripraviť úplne nedá. Že tá realita je aj tak v konečnom dôsledku úplne iná, ako si kdekoľvek načítame, alebo nám ktokoľvek čokoľvek povie. Prečo si myslíš teda, že je dôležité investovať do tej prípravy? Pretože veľa žien si povie, že však veď doktor vie a tá zdravotná sestra v tej pôrodnici vie, tak na čo proste sa v tom budem vzdelávať? Čak nejako porodím, všetky nejako porodili, tak porodím aj ja a to nejako prežijem a to nejako odkojím a nejako však to zvládnem, to 600 nedelie. Prečo si myslíš, že to napriek tomu stojí za to? Akože jednoducho, tak na prvú ti poviem, že podľa mňa preto, lebo tom, keď sa nepripravíš, ale máš takýto ako keby mindset, ktorý podľa mňa nie je zlý a niektorým ženám môže fungovať, ale on ťa môže dobehnúť, lebo ty sa v tom vlastne stratíš, že tam nie si ty. Hej, lebo ja neviem, ak by som poznala doktora, ktorý bude teda alebo bude proste v pôrodnici, keď ja budem rodiť a ja ho poznám, že je to môj kamoš, sme strávili spolu veľa času, viem, aké má názory, ako proste on sa pozerá na pôrod ako taký, tak vlastne sa nemusím pripravovať, lebo už viem, s čím počítam. Ale väčšinou to takto nie je. Hej, že ženy si povedia, že však ten doktor vie, ale v živote ho nevideli, nepoznajú, nevedia o ňom nič. Nemajú, povedzme, ani len predstavu o tom, že ako tá pôrodnica pristupuje k tomu celému procesu. Hej, však máme aj pôrodnice, ktoré už majú svoje priamo pôrodné plány, ktoré nám dajú podpísať a tak ďalej. Že mne tam proste sa stráca to, že a kde som ja, ako tá žena, ktorá sa takto rozhodne. Hej, že ak som s tým spokojná, tak v poriadku, ale mne toto nestačí. Že mne to príde, že sme sa v živote tak nejak sme si povedali, že nám stačí možno málo. Hej, a že to je nie. Ja nechcem, aby sme sa tak umenšovali, ale že veď každá potrebujeme trochu inak tie veci a je to v pohode, ale vo výsledku aj tak všetkých sa chceme cítiť dobre, chceme, aby naše dieťa bolo zdravé, aby sme my boli zdravé, neodchádzali akože nejako nie úplne dobre v kondícii aj psychickej, aj fyzickej z tej pôrodnice a chceme proste byť milované. Hej? Tak poviem si, že tak sú tam nejaké základné veci, ktoré máme všetky spoločné. Čiže možno tá cesta je to zistiť, ako to potrebujem ja, prijať za to nejakú aj zodpovednosť, lebo tá moja zodpovednosť bola už v tom počiatku, kedy som sa pre to bábätko rozhodla. Mne napríklad tie informácie veľmi pomohli v tom celom procese, ktorý sa dial, že ja som vlastne vedela z tých informácií, že je to v poriadku, že sa to deje, lebo som vedela, že sa to môže stať. Že nikto mi nepovedal, že toto čakaj, toto sa ti stane, ale bola som o nich informovaná a keď som do toho prišla, tak som vedela, OK, však viem, že sa to deje, tak OK, príjmam to ako moju súčasť. Pri pôrode mi to veľmi pomohlo. Že vlastne ja som vedela, že OK, boli to ak fras, ale som už pri konci. Že toto som už vedela, že proste je to už to finále a nespanikarila som, že som nevedela, čo sa deje. Presne, že akože, že kde sa nachádza, že tak určite. Akože mne sa zdá, a to sa mi stáva často, keď ma nejaké klientky oslovia, že ešte stále si my ženy myslíme, že tá príprava je o tom, aby sa mi tie veci nestali. Áno. Lenže to je naopak o tom, aby sme vedeli, že dobre, keď sa ocitnem v tej situácii, tak
ako mám v nej reagovať, či je to niečo, čo mi vyhovuje, aké mám práva, možnosti, hej, ako keby, že nejak sa v tom zorientovať, ale nie preto, aby som sa vyhla tým veciam, hej, však niektorým sa aj chceme, akože vedome, ale v zásade aj pri tom 600 nedeli to není tak, že teraz všetky ženy budú prechádzať napríklad ťažkosťami s dojčením, hej, a teraz, že každú ženu v tehotenstve my musíme pripraviť na to, teda to je moja taká filozofia, že tehotnú ženu, keď pripravujem na 600 nedelie, tak ona z môjho pohľadu nepotrebuje vedieť, že ragády, že heň také zápaly, blá, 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 ale potrebuje vedieť základ a mať kontaktnú osobu, že keď ťa zabolí, keď budeš cítiť, že volá, čo sa ti deje, tu mi zavolaj, alebo nájdi si tú svoju a s tou to proste preber. Nie, že ja budem v tehotenstve už mať kurz na detskú fyzioterapiu, masáže s bábetkami, laktačné poradenstvo, hej, že príde mi to, že častokrát aj tehotné ženy sa nech ako keby same zahltia kvantami informácií, čo akože je fajn, len vybrať si to svoje, čo ja potrebujem, s čím ja mám ťažkosti. Hej, že to sú také, napríklad poviem len taký príklad z praxe, že stáva sa mi, že už počas tehotenstva zistím, keď pripravujem ženu na to 600 nedelie a o dojčení sa rozprávame, že mi napríklad povie, že není spokojná so svojimi prsiami napríklad, hej, že nepáčia sa jej, nemá rada, keď sa jej dotýka partner už v tehotenstve tých prsníkov a proste jedno s druhým. A ja už viem, že OK, pre ňu, to je taká moja kontrolka, pre ňu asi bude ťažké po pôrode priložiť to dieťa na tie prsia a nechať ho tam nespočetné množstvo minút a hodín. A vlastne je to niečo, s čím môžeme pracovať. Hej, že jasné, ja nie som psychológ, takže určite odporúčam potom tým klientkám, aby išli viacej do hĺbky tam. Ale pre mňa ako ženu, ktorá príde napríklad za ňou po pôrode, je to taká dobrá vec, že OK, už viem, s čím tam pracujeme. Máš na Instagrame, som si všimla takú jednu zaujímavú vetu, že vlastne 600 nedelie netrvá 6 týždňov. Tak to nejak laicky poviem. Áno. Ako si to pamätám, že 600 nedelie netrvá 6 týždňov, ale roky. Vieš nám to nejako vysvetliť viac dopodrobná? Áno, mne to vlastne prišlo po tom druhom pôrode, kedy som veľmi cítila, že ako ten nenormálny tlak na nás ženy po pôrode, že už, ja neviem, keď som 3 týždne po pôrode mám vyzerať takto, už samozrejme 6 týždňov, bola som na gynekológii, všetko je ček, som akože v pohode. Síce mi uniká moč, keď kýchnem, to teraz nehovorím môj prípad, ale môj prípad. Ale ja som mala napríklad diastázu, hej, že mám diastázu, oslabené panvové dno, hento toto, ale dobre, ten gynekolog povedal, že ako všetko je fajn. A teraz, že odchádzam a ten tlak, že presne, mám sa zmestiť do nohavíc, ktoré som nosila pred tehotenstvom, mám byť taká, mám toto. Tak si vlastne vravím, že čo to je za blbosť, jak nás to vlastne veľmi zväzuje a ovplyvňuje povedať, že 600 nedelie trvá 6 týždňov. A samozrejme inšpirovala som sa aj zahraničím, kde už dávno o tom hovoria, že to postpartum je vlastne ako dlhé, že to pre ženu vlastne nikdy neskončí. Lebo už sme prešli tým pôrodom. Hej? Takže každá žena, ktorá porodila, nech teda to akokoľvek pre ňu skončilo, tak je proste v tom období toho 600 nedelia a aj to telo prechádza tými zmenami hormonálnymi a aj toto mentálnymi. Sa inak týka aj vlastne sexuality u žien. Áno. Že ja koľkokrát počúvam, že ja to tak ešte necítim, že ja sa neviem od toho pôrodu ako keby odosobniť aj roky. Že vlastne neviem intimne žiť s tým partnerom. Môj príbeh bol teda taký, že ja som mala prvú dcerku takú naozaj, ako som už spomínala, že ona mi naozaj umožnila čokoľvek. Ja som nevedela, čo to je nevyspatá mamina. Nepoznala som to iba z počutia. Aj na všetko strašidelné, na čo ma okolie pripravovalo, ja som vlastne nezažila. A preto som aj išla do toho druhého materstva skôr a medzi mojou prvou a druhou dcerou sú 2 roky. A tým pádom Miuška, tá prvá dcera, bola ešte stále malička, hej. No a vlastne prišla na svet druhá dcera, ktorá síce sa narodila doma, ja som naozaj prešla obrovskou prípravou k pôrodu, k dojčeniu, robila som si laktačný kurz, čiže som mala pocit, že som naozaj plne pripravená, bola som už mama jednej prvej dcery, takže už som si myslela, že ma naozaj nemôže nič prekvapiť. A prišla tá druhá dcerka, ktorá ma pravdepodobne prišla učiť, že nie všetko je čierno-biele. Prišla mi takto trošku
vyvrátiť moje pravdy, ktoré som sa naučila. Myslela som si, že takto proste to musí fungovať. Však matka, dieťa, kontakt koža na kožu, cicík, nosenie, šatkovanie, to musí fungovať. Ale nefungovalo. A ja som mala pocit, že sa zblázním z toho. Ja som to nevedela nikomu povedať, lebo aj keď som o tom niekomu povedala, v mojom okolí, kto sa ma spýtal, ako sa má, ja som náhodou povedala pravdu, ako to bolo, že som sa fakt nemala dobre, bola som jednak vyčerpaná, jednak frustrovaná, mala som obrovský pocit viny, že neviem uspokojiť svoje dieťa nijako. Sedeli u mňa dokonca 2 laktačné poradky, niektoré mi povedali, no tak viac kačte na feedlopte. A bolo to zrazu taká úzkosť z toho celého, že som mala až zlé myšlienky a bolo to niečo, že ja som sa rozhodla preto, že som mladá mama, že budem mladá mama, ja som to takto chcela, ja milujem deti, milujem prácu s deťmi. Všetky tieto témy okolo materstva ma vždy zaujímali a fascinovali a zrazu som to neznášala. A ja som to nevedela nikomu povedať. Kedy si myslíš, že je čas sa s niekým spojiť, skontaktovať, vyhľadať nejakú pomoc? Lebo ja mám pocit, keď som si už študovala všetko to, čo ty zdieľaš na Instagrame, že čo už je teda nejaká popôrodná depresia, nejaký fakt, že stav, ktorý treba komunikovať. Ja som to síce nekomunikovala, nejak som sa z toho vyhrabala, hej, keď to tak mám povedať, ale keď sa teraz spätne na to pozriem, tak by mi asi fakt bodla pomoc. Kedy máš pocit, že je ten čas? Vieš čo, ja úplne tak možno pôjdem z inej strany na to, ale pokúsim sa na to odpovedať. Pekne si povedala, že ako si sa pripravila už akože laktačné poradenstvo a všetko. Ja napríklad mám veľmi rada, keď ma zavolajú aj napríklad, že dula si ma zavolá po pôrode, aby som jej robila dulu. Hej, lebo to za to, že ona sa stará o ženy alebo sprevádza ženy, alebo napríklad laktačná poradkyňa tiež potrebuje laktačnú poradkyňu, lebo napríklad má zrazu dieťatko alebo sama je v situácii, že jednoducho potrebuje tú starostlivosť od inej ženy, takže ono to není tak, že teraz obuvník si nemôže ísť k druhému obuvníkovi dať uši topánky, hej? Môže. Takže asi tam by som začala, že je úplne v pohode, keď sa pozeráme na seba a proste jedna na druhú, že aj keď mám už naštudované, ale môže sa mi stať, že príde pre mňa situácia, v ktorej si neviem poradiť, ktorú proste potrebujem od inej ženy, aby mi vlastne pomohla, lebo ona môže vidieť niečo, čo ja ako zainteresovaná matka s hormonálnou zmenou a všetkým a nevyspatím možno nevidím. Takže mňa to veľmi teší, keď napríklad sa mi stane, že laktačná poradkyňa si ma zavolá, že má s dieťatkom svojím problém a proste, že niečo. Hej, lebo je to prejav vlastne aj takej sily, aj akože, hej, že nehráme sa tu na niečo. Takže tam by som asi tak začala. A potom k takým tým pocitom, no niektoré sú normálne, hej, že je úplne napríklad, tak ako aj ty určite vieš, že nejaká citlivosť na začiatku pri dojčení, akože na tých prsníkoch je v poriadku. Ja teda, že ako zistí žena, že to je už veľká bolesť, keď sú mnohé ženy, že majú posunutý ten prach a toto ešte neboli, toto ešte neboli. Hej? Ale tak máme tam už potom tie spôsoby, kedy vieme, že keď už je to takto, že zatínaš zuby, tak to ťa vlastne bolí. Hej? Že to už nemusíš ako prechádzať alebo nejako zvládať. Takže pre každú ženu to bude trošku iné, kedy má už vyhľadať tú pomoc. Hej, napríklad možno aj ten tvoj prípad bol taký, že sa ti to vlastne dalo zvládnuť s tým nastavením, ako si to mala. Pokiaľ ťa to teda neovplyvnilo v nejakom zdravotnom stave do budúcna, hej, že v tej budúcnosti. Mám napríklad klientky, s ktorými som trávila dlhší čas po pôrode, u nich ako keby doma, v tej starostlivosti, lebo same cítili, že keď budem na to sama, že ty sem nebudeš chodiť, tak bojím sa, že to nezvládnem. Hej, a už som videla na nich, že OK, je pre nich dobré mať napríklad mňa alebo nejakú inú ženu, mohla by to byť aj ich matka alebo svokra, hej, to je jedno. Len skrátka niekto, kto im vždy ako keby povie, že ide ti to dobre, robíš to, tak ešte to nevieš, ale pozri, už dokážeš okúpať to bábätko a ešte minulý týždeň si to nevedela, hej. A že vlastne niektorým ženám stačí len toto a dostanú sa z tých vecí, kde by možno spadli, keď by tam boli samé, alebo by počúvali, neviem, nevyžiadané rady od mamy, od svokry a vlastne cítili taký ten nátlak, hej, že a prečo to dieťatko nespí v tej postielke? A vieš, a toto. Jaj, Bože. To ich tak vlastne zneistí, že vlastne aj z tohto my už dneska vieme, že dokážeme vlastne ovplyvniť ten stav tej ženy po pôrode aj týmto. Ako sa k nej správame, ako sa s ňou rozprávame, či jej berieme kompetencie, alebo ju práve posilňujeme v tom, že
ja vidím tiež koľkokrát, že tá žena na prd drží to bábätko, hej, že nemanipuluje s ním tak, ako by bolo, ako podľa všetkých pravidiel, ale vždy si poviem, že kokso, no nie je lepšie, keď ona je v tom, že to robí dobre a ja jej potom ukážem v nejakej chvíľke, keď je otvorená tomu, že pozri, ale dá sa to aj takto. A keď ona chce, tak sa to naučí. Ale nebudeme jej hovoriť, že Pane Bože, no to teda robiť akože zle. Takže tá miera, kedy vyhľadať, vlastne vieš čo, podľa mňa by si sa ma to nepýtala, keby sme fungovali v komunitách, akože normálne, tak by to bolo také, že by sme to vedeli jedna o druhej, že počuj, ale že tebe už asi není úplne dobre, keď nechceš chodiť medzi nás, hej, nejaká matka druhej matke povie. Takže mne sa napríklad veľmi páči koncept, ktorý majú v Dánsku. Určite to majú aj v iných krajinách, ale o Dánsku viem len za to, že je nejaká kniha a jedna moja followerka mi to posielala ako fotku z knihy o nejakých dánskych deťoch, prečo dánske deti, neviem čo. Viem, čo myslíš. Áno, a tam je vlastne to, že u nich to funguje tak, že keď teda žena porodí a už príde domov s tým bábätkom, tá pôrodná asistentka, ktorá sa o ňu chodí starať v rámci tej ich zdravotnej starostlivosti, tak ako prvé jej donesie na tú prvú návštevu kontakty ostatných žien, ktoré sú v jej okolí a majú tiež deti, aby vlastne vedela, že pozri, tu máš ďalšie ženy, im sa ozvi. A keď sa im neozve, tak tak tie ostatné ženy prídu za ňou domov, že prečo si sa nám neozvala, že je niečo s tebou v neporiadku. To je krásne. A tam je vlastne takéto otvorené, že jasné, že budeme mať doma bordel, jasné, že som sa nestihla najesť, ale keď sme v tom spolu, tak je to o mnoho proste jednoduchšie. Hej, že... No ja mám práve pocit naopak, že ja sa to bojím povedať medzi mamami, že tie maminy ako keby možno cez nejaké zranenia, ktoré sa im stali či už počas pôrodu alebo počas toho obdobia po pôrode, ktoré možno majú nejaký pocit viny alebo že tá spoločnosť nastavila nejaké stupienky toho, kde by tá žena ako mama mala byť v dnešnej spoločnosti a teraz ako keby, keď to tá žena nezvláda alebo má pocit, že nespĺňa nejaké normy, tak zrazu tam má nejaké zranenia, nejaké seba obviňovania, nejaké tieto pocity viny, ktoré potom hádže ako keby aj na tie ostatné, že ale nerobíš to správne a obviňujú sa jedna druhú a hovoria si, čo by mali, čo by nemali a ako by mali, že toto celé podľa mňa tak nejak negatívne prispieva k tomu, že tie ženy medzi sebou proste nezdieľajú. Áno, ako to ja úplne chápem. Ja som v tomto taký pankáč, to poviem proste, že mňa keď je proste nejaká téma, ktorá ma takto akože bytostne sa týka, tak mne vlastne to príde, že akože čo vám šibe, že to proste veď OK, však my nemusíme sa ako keby všetkým zapáčiť, takže môžeme si vlastne každá si môže tvoriť tú svoju skupinu žien. Hej, a ak tam dokáže vytvoriť ten hlboký vzťah, ak to potrebuje, tak super. Sú ženy, ktoré to nepotrebujú. Stačí im, že idú na to ihrisko, trebárs, tam sa stretnú, alebo na nejakú kávu, možno na nejaký little gym, alebo niečo s deťmi, nejaký krúžok a to im stačí. Hej, a sú tak akože OK. Tak to je úplne OK. Hej, že ja by som netvrdila, že teraz ženské kruhy a komunity a pobyty a neviem čo, že všetky ženy musia robiť. Ale pre mňa to bolo, že ja si to neviem predstaviť bez toho, že ja si myslím, že by som ako neprežila. Hej? Že pre mňa aj napríklad úzkostné stavy a panické stavy, ktoré som vlastne zažívala po prvom, ale vlastne aj potom neskôr po druhom pôrode, tak ja si neviem predstaviť, že by som sa uzatvorila ešte viac doma a snažila sa akože nejako v tých pocitoch, že o mnoho lepšie pre mňa bolo sa otvoriť tým ostatným ženám, ukázať tú zraniteľnosť a hľadať si také ženy, ktoré vlastne ma príjmu a nie, čo mi budú rozprávať, že no ale tak, neviem, to už si mala mať vyriešené. Nie, ja chcem tie, čo mi budú česať vlasy, nalakujú mi nechty, vieš, že proste toto je to, že... Takže áno, určite sa to deje a akože v mojom takom svete, v mojej hlave to vyzerá tak, že ako všetky žijeme spolu na jednom ostrove. Myslím tak čerstvo po pôrode. Hej. Že aby ako keby sme sa tak otriasli, hej, a potom tam tých mužov ako prizveme, že tak poďte. Hej, je to vlastne dôležité asi tie komunity, že kedy si sa tak naozaj tie deti vychovávali, že to nebola jedna mama, ktorá bola aj kuchárka, aj taxikárka, aj uspávač, aj proste všetko a ešte do toho by mala pracovať, lebo však musíš byť produktívna. A vyzerať dobre, starať sa o seba, tak, hej, vizuálne, ako nemôžeš predsa. No. Takže toto si myslím, že je niečo, čo my
môžeme akože urobiť inak. My to môžeme zbúrať, môžeme proste... Ja si myslím, že každá žena ako má na výber a môže si matkovať ako chce. Hej, že keď obdivujem ženy, ktoré napríklad, ja neviem, sú nejaké aj vrcholové športovkyne, alebo aj nemusia byť vrcholové, ale proste, že cestujú, športujú aj s tými deťmi, nie je to vôbec prekážka, je to skvelé. Cestovanie s deťmi, skvelé. Hej, že myslím si, že nie je to tak, že keď teraz prídu tie deti, tak môj život skončil. Ale zmenil sa. Rozhodne sa zmenil. Už nemôžem robiť niektoré veci tak, ako som robila predtým. Ale niektoré veci môžem robiť. A ako keby, vieš, že takéto... Narážam teraz konkrétne na také veci, čo sa ma aj veľa tehotných žien pýta, že ja neviem, napríklad majú nejaké hobby, hej, že malujem, spievam alebo tancujem. A teda, že jak to bude po tom pôrode? Môžem to robiť? Kedy na to budem mať čas? A ja, že záleží od temperamentu tvojho dieťaťa, jak sa ty budeš cítiť, ale väčšinu tých vecí môžeš robiť len trošku inak. Hej, že možno predtým si za, neviem, 4 hodiny namalovala obraz, teraz ho budeš 4 dní malovať. Áno, ale môžeš ho tú realitu tomu novému človečiku, ktorý prišiel. A toto je to, čo podľa mňa je ako keby ťažké pre mnohé ženy, že to je zrazu iné. Že to vlastne prijať, že už to neviem za 4 hodiny urobiť. Už neviem odísť z domu, že cap a idem, hej, ale že trvá to aj 2 hodiny a niekedy aj neodídeme, alebo sa vrátime, že niekomu treba kakať, alebo cikať, hej, a proste veď, OK. Poďme ešte k tým mamám, pretože to ma tak zaujíma, že tie naše mamy, keď sa nám narodia deti, určite každá, väčšina z nich chce pomôcť. Aj keď veľakrát tá pomoc práve aj v tom období 6. nedelia nie je o tom, že chceme pomôcť tým miminkom. Že príde, a však zoberiem ti dieťa a ty si zatiaľ túto poprac. Vlastne aj ja som to tak mala, že ja som potrebovala ten čas s tým miminkom a ideálne by bolo, keby sa mi niekto týždne stará o stravu a o všetko naokolo, čo sa domácnosti týka. Vlastne v tom čase sa veľmi tá prvá dcera upla na môjho muža, lebo ja som na ňu nemala takmer žiaden čas vtedy. A ten vzťah celkovo medzi tou mamou a tou dcerou je vtedy podľa mňa dosť náročný a pre tú novopečenú maminu je podľa mňa hrozne ťažké si ustať tie svoje hranice toho, ako to ona cíti v tom materstve a zároveň tá mama tej maminovej, ak sa chápeme, tie naše mamy, chcú nám jednak pomôcť, jednak možno majú nejaké presvedčenia, ktoré sa nám snažia vtesnať, že ale toto je správne, lebo ja som o tom presvedčená, tak to tak rob aj ty. Ale na druhej strane možno im tak ako keby vedome, tak podpravohovo dávame najavo, že ale my to chceme inak, my máme pocit, že lepšie a možno oni cez to cítia nejaké zranenia, že keby to vedeli vtedy inak, aj oni by to tak robili, ale možno to úplne nepovedia. Akým spôsobom si možno tak nejak zdravo ustať tie svoje hranice, aby sme možno ani neublížili tej našej mame, ale dali jej citlivo najavo, aby rešpektovala to, že my to teraz máme inak, my teraz vychovávame to dieťa? Vieš dať nejaký tip? Vieš čo, ja by som asi úplne zase to tak trošku z boku, ale myslím, že to môže byť pre ženy dobre vedieť tú hĺbku a potom si predstaviť to, že OK, ako mám teda tie hranice tej mame nastaviť, lebo každá máme inú mamu, každá vychádzame treba aj z iného prostredia, máme inú povahu, blablabla, jedno s druhým. Máme iný vzťah s mamou napríklad. Určite. A je fajn vedieť, a to bola iná zaujímavá otázka jedna, za tie 4 roky, 4,5 roka, a čo robím túto prácu, tak sa ma jedna jediná tehotná žena opýtala v rámci prípravy na 6. nedelie, že no dobre, a poďme si teraz povedať, že jak sa mám pripraviť na tú zmenu vzťahu s mojou mamou. Hej, A ja si vravím, že vieš čo? Ako to máte teraz? Máme vynikajúci vzťah. Na čo chceš riešiť? Hej? Že potom, keď príde dačo, tak keďže máte teraz veľmi otvorený a dobrý vzťah, tak vy si to budete vedieť vykomunikovať. Ale ak mám ešte pred pôrodom alebo pred príchodom mojich detí vzťah s mamou, že nechcem ju moc vidieť, chodím tam na silu, hej, že už tam niečo proste nefunguje a nemôžem byť pri nej sama sebou, nemôžem, hej, vieme si to asi predstaviť, každé to máme nejako, tak viem, že OK, tam to asi bude ťažké po tom pôrode. A teraz, že je úplne normálne, že vlastne tým, že ja porodím dieťa, tak všetky vzťahy, ktoré mám, sa mi zmenia. Akože s partnerom sa to nejako zmení, nejaké obdobie je
to úplne mimo neho, hej, že som viac ja a dieťatko a tak ďalej. Vzťahy s mojimi rodičmi sa zmenia, v podstate vzťahy so svokrovcami, pretože zrazu tam prichádza svokra, ktorá napríklad vidí, hej, že tým, že aj ona proste zažila nejaké veci, presne ak si hovorila, tie zranenia, to vlastne aj naše matky, im sa tým našim pôrodom a narodením našich detí, ich vnúčat, sa im otvoria ich neistoty, ich proste veci, ktoré oni nejako zažili a keďže ich nemajú spracované, vyriešené, tak potom to prichádza v podobe nevyžiadaných rád, v podobe takého ako keby, že buď ich je tam veľa, alebo naopak tam vôbec nie sú, hej, že sa cítime v tom úplne samé. A ja si myslím, že je dobré toto ako keby vnímať, že dobre, ja idem mať dieťa, určite sa mi zmenia vzťahy nejako. Nehovoríme teraz, že to bude, že hystéria, všetko bude zlé. Aj keby sa zmenili, že zrazu môj otec sa mi viac priblíži, hej, ako dedo proste a tak. Ale jednoducho, že tá zmena tam nastane, toto je dobre vedieť. A potom je napríklad v rámci príprav na 600 nedelie, ktoré robím ja, tak sa snažím, aby ženy ešte v tehotenstve, ideálne nie v 38. týždni, ale stáva sa mi, že niekedy ma ženy oslovia fakt ku koncu, že skončíme prípravu a ona za 2 dní porodí. Hej, a tam není moc času na to aplikovať tie zmeny a proste nejak sa v tom zorientovať, ale že v rámci prípravy na 600 nedelie, keď viem, že s mojou mamou mám nejaký vzťah, že ona je nejaká a nejako fungujeme, tak ja vlastne už do takého toho tímu tých ľudí, ktorých by som si chcela zavolať po pôrode, že dobre, tak ty by si mi mohla navariť, alebo na teba sa obrátim, keď budem mať ťažkosti s dojčením a teda, že vyskladávam si nejaký svoj podporný tím, aby som práve nebola sama doma s tými pocitmi viny a neistoty a asi nikto takto nepremýšľa, len ja teraz, hej, že mám takéto pocity, tak si vlastne vyskladám nejaký tím a tam vlastne ja sa môžem zamyslieť, že dobre, moja mama ale neakceptuje, keď ja jej hovorím, že chcem niečo mať takto. Mám ja teraz silu, kapacitu, čas a vôbec som ja v tej role, že ja budem jej akože moju mamu akože liečiť, hej, že nie. Takže niekedy ani úplne nefunguje takéto, že pozri, ale takto si máš nastaviť hranice so svojou mamou. Ale že môžem si povedať, že dobre, s mamou to bude ťažké, ale ona skvele varí a ona by určite chcela byť súčasťou toho nášho poporodného obdobia. Tak ja vlastne ešte v tehotenstve jej môžem povedať, že mami, vieš čo, ja asi prvé 2 týždne chceme byť sami, ale keby si nám nosila jedlo a toto by si mi navarila, lebo to zbožňujem, ale nič iné, mami, len proste navaríš to jedlo a doneseš ho. A ona samozrejme, a to ani neuvidím akože malú a no uvidíš, ale možno iba cez dvere. A ukáže ti to môj muž, hej, alebo ukáže ti dieťa proste môj muž, hej, že. A teraz samozrejme, že tam prichádza, tá matka má nejaké pocity okolo toho, že? Ale my nenesieme zodpovednosť za to, že čím si keby, hej, že ako to ona vníma. Môžeme len láskavo vlastne vysvetliť, že je to pre mňa dôležité, lebo budem neistá. Potrebujem vtedy mať, ja neviem, Aničku, ktorá je moja kamarátka a ona príde a bude sa o mňa viacej starať. Ale časom sa zase otvorím aj tebe a budeme sa stretávať a tak. A to je napríklad jedna z tých ciest. Keď už sa to deje po pôrode, že ja som si toto nestihla vykomunikovať s mamou alebo aj so svokrou napríklad, tak dá sa to samozrejme aj po pôrode, ale vždy je vtedy, ako ja to vnímam, skrz napríklad tie klientky, hej, že keď tam chodím a oni presne riešia svokra toto a zase tu bola, nemám nosiť v šatke, lebo to sa pokazí to dieťa a tak vlastne je super, keď tá žena, aj keď si nevie nastaviť tie hranice s tou svokrou, tak má dostatok osôb, ktoré ju podporia, že je to v pohode, že nosíš, veď pozri tuto, hej, máme zdroje a nemusí ona presviečať tú svokru. Iba proste bude sebaistá, že dobre, môžem nosiť. Čiže vlastne vieme tú sebaistotu získať aj cez iných ľudí, ktorými sa obklopíme a možno to je práve cesta, ako bojovať s jednou osobou, s ktorou nám to nefunguje. Áno, akože určite sú tam samozrejme nejaké aj ďalšie, akože ja som napríklad za to, aby sme aj v nejakej forme odstrihli ľudí, ktorí nám naozaj nerobia dobre. Aj nech je to aj naša rodina, ale tak ako, veď nebude na mojich pleciach stáť teraz ako, hej, všetky vzťahy, že ja musím byť to dobré dievča. Že vnímam toto, že aj veľa žien po pôrode to zacíti, že takú tú, hej, že to je moje dieťa, ja musím ochrániť, hej, že nemôžu mi toto tu robiť tí ľudia. Tak poslednú otázku a týmto by som to ukončila. Podľa mňa veľmi dôležitá nakoniec. A to je no mama time, alebo teda čas nemamy. Pretože
vidíme možno aj čoraz viac a možno už aj z toho cítia niektoré mami tlak, že potrebuješ si nájsť čas pre seba, keď nebude tvoj pohár plný, nemáš čoho odliať, ty potrebuješ dať seba na to prvé miesto, ale poznám prípady a ja sama som toho dôkazom, že v tých prvých mesiacoch s tým bábätkom napríklad si nájsť čas 2 hodiny počas dňa odísť, robiť si svoje veci, načerpať energiu mimo, je pre niektoré ženy fakt nereálne. Nevedia si to predstaviť, proste odísť či už od toho novorodenca, alebo možno aj od staršieho dieťatka. A niekedy, presne, že niekedy tá žena ani nechce odísť od toho dieťaťa, lebo to tak necíti, nie je o tom presvedčená. Ako si možno, ja neviem, dať ten priestor alebo nájsť ten priestor v tom čase, kedy nevieme odísť z toho domu od toho miminka, načerpať tú energiu, osviežiť tú dušu, mať ten pocit, že robím niečo pre seba, aj keď len málo. Akým spôsobom? Ja viem, že to je opäť možno veľmi individuálne, ale ak máš nejaké univerzálnejšie typy, rady... Ale hej, mám určite. On napríklad, dobre, že si to takto povedala, ako si to povedala, lebo napríklad pre mňa predstava, že odídem od novorodenca je šialená, ale poznám ženy, ktoré to potrebujú a stačí im napríklad hodinka, hej, a potom sa vrátia a naozaj, že sú čo 5 týždňov po pôrode alebo mesiac. Takže ja by som povedala asi ako najdôležitejšiu vec, že v každom našom období bude úplne inak vyzerať tá naša starostlivosť o seba. Hej, že inak to vyzerá, keď mám prvé dieťa, inak keď mám tretie, alebo keď mám dve v nejakom vekovom proste rozmedzi. Úplne inak to bude vyzerať, keď som mala 30, ako keď mám 39, hej, a tak ďalej. A teraz nie je preto, že akože, že je to nejaké vekom, ale že ja v každom tom období, kde sa nachádzam, potrebujem možno nejaké iné veci. Hej, že není to tak, že teraz ja napríklad po prvom pôrode, keby mi niekto povedal, že venuj sa svojim hobby, tak keby som na neho takto kúkala, že ale ja nemám hobby, lebo ja som bola len v práci. Hej, že jaké hobby? Že tak mám ísť von s kamošmi? To teraz nemôžem, lebo mám malé dieťa, ktoré sa bojím nechať samé, lebo čo keď, hej? Takže práve, že je veľmi dobré sa pozerať na seba v tom danom období, že OK, a nemám inak rada, keď aj na Instagrame a sociálne siete obzvlášť majú teraz taký ten trend, že poďme si ako keby že písať, že ako má vyzerať tá starostlivosť o seba. Hej, že to, že ideš do sprchy, to nie je starostlivosť o teba. No pre niektorú ženu to, že ide sama do sprchy, pre mňa napríklad, keď som doma, že veľa s deťmi, ísť sama na záchod, a to mám 9-ročné a 5-ročné dieťa, ale stále prídu momenty, ktoré si nevedia vyriešiť a prídu za mnou aj na ten záchod. Takže ísť sama na záchod bez rušenia je vlastne taký malý wellness. Hej? A potom sú rôzne tie stupne toho, že je žena, ktorá proste potrebuje mať návštevy a chce proste, aby to takto fičalo a ja neviem, možno starať sa o nejakých ďalších ľudí. A pre ňu to je oddych. Sú ženy, pre ktoré upratovanie je oddych. Akože jasné, my keď sa pozrieme do hĺbky toho celého, tak určite terapeuti by tam našli kadejaké veci, že preboha prečo upratuje a pritom akože oddychuje, veď to úplne nesedí. Ale hej, ako keď to tej žene urobí dobre, tak ja som za. Hej, že proste preto ten akože mama time môže pre každú ženu vyzerať inak a je to v pohode. Dôležité je, či ona vie byť autentická a pravdivá sama k sebe, že jej to naozaj pomáha a jej to stačí. Lebo ak nie, tak akože tak škoda, že si klame. Hej, ale že nemyslím si, že je dobré dávať akože takú neutrálnu radu vlastne, že teraz každá žena potrebuje niekam odísť preč. Hej, že pre mňa napríklad také, že odísť od detí bolo naozaj až keď som to cítila, že treba keď som prestala dojčiť, akože odísť tak čo na 2 noci. A ja pritom viem už dnes, že v nejakom veku dieťaťa a pri nejakom temperamente dieťaťa to, že by som odišla na 1 noc, by vlastne nemuselo vôbec pokaziť dojčenie a ja by som mohla ďalej pokračovať, ale vtedy to bolo pre mňa, že nie, že ja musím tie veci robiť v nejakom slede, v nejakej postupnosti a preto napríklad aj som rada v rámci, keď sú ako keby nejaké podporné skupiny alebo že sa ženy stretávajú v nejakých komunitách, aby ženy počuli aj o tom dojčení, že to môže vyzerať všeliako. Že to nie je len, že teraz ja non-stop kojím moje dieťa v kuse, nespím, neviem čo a čakám do samoodstavu, ale že to môže byť rôzne. Hej? Že ja naozaj
Akože už som ako videla všeličo kadečo a je to skvelé, že si to môžeme ukázať. Vieš, ja mám s Milánkou toľké verzie dojčenia za obdobie 2 rokov, že to by človek nepovedal, ako rôzne sa dá dojčiť a stále sa dojčíme vlastne. Tak to je presne. Pre mňa napríklad ten No Mama Time bol a celkovo stále je o tom zvnútornení sa. Že mám pocit, že keď sme mami, aj keď možno pijeme tú kávu, alebo si vyložíme nohy, alebo sa osprchujeme, takže stále sme ten fokus, ako keby je smerovaný von. Že aj keď sme doma a sú tam tie deti a ja som zvlášť v tej sprche, tak možno niektoré maminy to vedia, ale ja som stále mala proste uši na stopkách, stále počúvaš, stále vnímaš to okolie, lebo proste my ženy máme tento dar, vieme robiť viac vecí naraz a popri tom ešte robiť ďalšiu niekde tu v hlave, že stále ten fokus je smerovaný von a ja som nemala priestor sa zvnútorniť. Že mohla to byť akákoľvek činnosť, len som sa potrebovala zvnútorniť, lebo podľa mňa tam čerpá tá žena tú energiu. Akože pre mňa. Možno nie každá to tak má, ale ja som to tak mala. Viem, že ja som veľa išla cestou von, že dobre, tak idem behať, dobre, tak idem na zmrzlinu, tak si dám kávu a vyložím si nohy, tak ja neviem, proste idem niečo, hej. A nikdy to nebolo to, že vrátila som sa domov, alebo som prišla z inej izby a zistila som, že vlastne ja som stále vyčerpaná. Že ako keby možno taký typ, že ísť cez to svoje vnútro, presne ako si ty povedala, že ak som pravdivá voči sama sebe a je to naozaj to upratovanie, tak upratuj. Presne. Ale toto ináč mám k tomu na Instagrame taký post, že viacej som sa zaujímala, lebo ja sama som bola vysoko produktívna, zameraná na výkon a proste akože oddychovať. To akože možno na dovolenke, ale akože v normálnom živote nie. A vyložiť si nohy to akože vôbec. Že treba niečo stále robiť, byť zamestnaná. Hej? A toto vlastne ťa vzdialuje od seba, lebo ty potom ani nevieš prísť na to, že čo vlastne teda chceš, akú starostlivosť teraz potrebujem. Hej? Že chcem spať, alebo mi urobiť dobre, keď budem čítať knihu, alebo mám ísť behať, mám robiť nejaký šport, alebo chcem si poplakať, neviem, hej, že niečo kresliť, malovať. A my to ani potom nevieme vlastne sa v tom zorientovať. Takže pre mňa napríklad spoznanie toho, že aké rôzne formy uvoľnenia ja môžem na seba aplikovať, a to je pre mňa a.k.a. ako keby rovná sa u mňa to uvoľnenie, ten môj čas pre seba. Lebo ja napríklad, jasné, že môžem cvičiť aj s deťmi. Tie, čo to skúšali, vedia, čo to znamená. Že to není ako keď cvičím sama. Takže ja si myslím, že niekde začať musím. Takže keď cítim, že moje telo by potrebovalo aj moja duša to cvičenie a nejakú konzistentnosť a proste nejak to dlhodobo aspoň cvičiť. Ale teraz mám takéto malé dieťa, môžem hľadať spôsoby a potom sa teším z toho, že dnes cvičím bez dieťaťa, ale ako keby, že sú fakt rôzne formy toho oddychu a toho uvoľnenia, kedy čo potrebujem. Niekedy potrebujem meditáciu, ale nie vždy. Niekedy chcem proste to ma napadlo, že vyplieskať niekoho, ale akože myslím, že búchať, zaboxovať si proste niečo aktívne. Takže toto je práve to, že ak ja spoznávam seba, naschvál nehovorím, že poznám, lebo ani ja nemám pocit, že poznám seba, ale že v kuse niečo nové objavím, že že takto, alebo hej, a je to v pohode. Je to proste celoživotná vec, aspoň pre mňa. Takže keď sa spoznávam a som k sebe proste pravdivá, autentická, tak ja viem, že hej, keď túto skončíme, tak nejdem hneď proste domov a deti, ale proste že dám si chvíľku čas a ticho a až potom pôjdem do toho humbuku. Vieš, takže niečo také, no. Čo plánuješ? Čo chystáš v tejto svojej profesii najbližšie mesiace, týždne? Najbližšie? No teraz aktuálne som celkom vyťažená. Mám jednu klientku s dvojičkami, za čo som vďačná, že máme taký, že dlhšiu etapu, lebo väčšinou, keď chodím na poporodné návštevy, tak to býva fakt v tom 6. nedeli také akože intenzívne, ale potom už vlastne nie. A teraz jej detičky majú už 3 mesiace, takže tam sme dohodnutí nejako, že v lete teda ešte dosť aktívne budem k nej chodiť. Čo mi samozrejme berie potom, alebo uberá čas, že neviem tvoriť žiadne webináre a proste ani nič. Takže teraz sa venujem tomuto hlavne. A takej tej príprave, sprevádzaniu tehotných žien a ich príprave na 6. nedelie. Ale chystám od septembra, možno, dúfam,
taký nový môj koncept, ale to zase súvisí len s tým, že čo žijem a kde sa pohybujem ako keby vekovo s mojimi deťmi. A to budú vlastne, že chcela by som robiť ja nechcem to volať kruhy, nemám ešte tomu názov, ale v podstate tam budú mami a céry, teda staršie, budú tak od 7 rokov, alebo teda ten vstup pre tie dievčatá je od 7 rokov. A chcem tak vlastne aj viacej ešte tak možno utužovať ten vzťah s mojou 9-ročnou dcérou. Takže chcela by som robiť takéto kruhy. Podporné skupiny materstva, matkovanie, ktoré som vlastne robila v 4,5 roka, tak odovzdala som mojej kolegyni, ktorá to bude pokračovať v Bratislave od septembra. A ja by som sa teda chcela venovať tomuto. Lákajú ma aj také, že pobyty pre mami a dcéry a tak, ale idem postupne, už si nedávam akože takéto ciele, že do konca roka určite nie, ale idem začínať s tými takýmito témami. Presne chcem sa venovať témam menštruácie a proste cykličnosti, lebo sama to vidím na mojej dcére, že ju to zaujíma, a to má 9 rokov, rieši taký ten pohľad možno akože na svoje telo a porovnávanie sa s inými dievčatami, ako vyzerá ona, ako vyzerajú oni a toto, takže chcela by som vlastne aj skrz, ako keby aj pre ňu. Ak je niečo, čoho sa ja najviac desím, tak je práve toto obdobie tej puberty a tieto. Proste ja neviem, ja mám v tomto fakt asi najväčšieho strašiaka, že aby aj ona bola v bezpečí v tejto fáze pobúrenosti, aby som aj ja prijala to, ako to ona má, že to bude intenzívne pre ňu a zároveň aj pre mňa a celé toto, takže ja veľmi rada sa budem v tom vzdelávať, takže som strašne rada, že si niečo takéto otvorila. Bude to teda aj formou nejakých webinárov alebo online? Určite bude. Teraz napríklad chystám, ono je to celé také, že kde chodí moja dcera do školy, tak to je jedna taká veľká komunita a mám tu možnosť, že u nich budem začínať práve pre tie jej spolužiačky a pre ich mami. A mám vlastne pripravený workshop, ktorý som nazvala Cyklické dievča. To bude vlastne v septembri ako prvé, kde cez rôzne hry a cez také ako keby prepojenie tých dievčat medzi sebou. Aj takéto, hej, že ako keby, aby vnímali tie svoje telá, hej, a tú zmenu a všetko. Takže začneme workshopom a určite to potom budem preklapať aj do online priestoru, že teda budú z toho nejaké webináre, lebo mi to dáva zmysel. A budú tam teda veľa tých offline, akože skôr stretnutí v Bratislave. Ale uvidím, možno aj niečo cez ten online sa bude dať takéto vymyslieť, lebo tam je veľmi, ešte poviem takú vec, bola dosť dôležitú. Keď som premýšľala nad tým, že urobím akože workshop pre dievčatá o menštruácii a teda. A teraz, že no fajn, ale ako čo im to dá? Lebo takéto informačné, veď oni si už dneska môžu kadečo vygoogliť a nájsť a proste všeličo aj knihy a tak. A že vlastne ja chcem, aby tie ich mamy tam boli s nimi. Hej? Preto vlastne som si povedala, že budem robiť vlastne stretnutia pre mami s dcérami, kde vlastne každý mesiac, tak bude to asi jedno stretnutie mesačne, že prejdeme si tie fázy tej cykličnosti, ale potom vlastne môžeme utužovať ten vzťah a takéto, že ja môžem tomu dievčaťu povedať, že vieš, cykličnosť, keď ona potom príde domov a vidí svoju mamu, že ani nevie, kedy má menštruáciu, hej. Takže vlastne som ich chcela takto spojiť, že aby tam teda chodili spolu a ja sa nádejam, je to jedna z mojich ciest, ako mať bezpečný vzťah s mojou dcérou, že keď potom bude mať 13 a ocitne sa v nejakých situáciách, ktorých nechcem, aby sa ocitla, tak že budeme mať natoľko ten vzťah pevný, že príde za mnou ako za prvou a povie mi o tom. Toto je jeden presne z mojich najväčších cieľov. Vybudovať si s nimi úplne od počiatku takú dôveru, tak, že proste keď sa bude niečo fakt sakra diať, tak príde a vie, že mi to môže povedať, lebo nebude trestaná a nebude zahádzaná nejakými matkovskými radami, ktoré ona nechce aktuálne počuť. Presne tak. A to je aj pre mňa akože veľké učenie sa, že presne ak si povedala, že keď príde za mnou to dieťa a pozdieľa mi proste svoju situáciu, pocity alebo niečo, nejaký zážitok, tak budem schopná sa prepnúť z tej role akože matky, že Ježiš, dotklo sa ma to, čo tu ona rozpráva, ale že budem vedieť, akože byť tá sprievodkyňa vlastne, že OK, teraz ona potrebuje asi toto počuť a nechce tu nejaké moje emócie matky. Hej. Ja už iba teda poviem všetkým divákom, že ak čokoľvek by ste chceli
riešiť, komunikovať v témach ohľadom 600 nedelia alebo čohokoľvek, čo sa tu spomenulo, nejakým spôsobom to s vami rezonovalo, tak nájdete teda Aťku ešte raz na Instagrame 600nedelie.sk, tak toto tam máš. Tak. Myslím, že to je taká primárna tvoja sieť, kde ťa môžu všetci kontaktovať. Určite. Dobre. Ďakujem ti, že si prišla. Ja som si tento rozhovor fakt veľmi užila. Bol veľmi prínosný aj pre mňa samú. Toto je presne niečo, čo som z toho chcela vyťažiť a získať. Ešte raz ďakujem. Možno bude niekedy aj part 2. Jasné. By si prišla, tak budeme radi. Tém bude veľa. Ďakujem tiež. Ďakujem krásne a ďakujeme aj vám, že ste to dopozerali až do konca.